Čaute, tu je Lenka, vítam vás u ďalšieho videa a som tu zase s mojou kamoškou Nikou. Ešte hráme. A ako vidíte, má pri sebe psa. Môjho psíka Filipko. A Filipko, poď sem. Filipko, poď sem. Poď sem. A ešte raz. Filipko, poď sem. Volá sa Filip. Filipko, a poď sem. Poď sem. Je to Yorkshire. Daj pusinku. No tentokrát som... To je jej pes, keby dačo a... Je Filipko, opäť sa vidí. No to som hovorila len tak. A on vie lietať. On teraz vrčí, lebo má zlú náladu. Čo je Filipko? Filipko. Je to proste taký veľký maznáčik. Že... Aké niekedy vrčí. Daj pusinku. Pusinku daj. Dobre, takže toto bolo všetko. Ak sa vám toto video nepáčilo, dajte dislike. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Niky, pozdrav. Tate. Dobre, ahojte.